4 mesiace klamem a dnes sa dozviem pravdu. Dúfam, všetko vyjde, jak má. Ja sa strašne teším. Čo ma točíš? Nejaké trep. Do toho vlogu? A toto bude? Mami, ty si tak šuchtavá. Áno. No toto je strašné. My máme celé odličené. A nemôžete nám aspoň povedať, čo máme hovoriť? Ja rozmýšľam, že tam ideme nejak dlho na to, aby sme išli klub. Ideme tam, dobro. Ideme tou opačnou stranou a tam sa predávajú bicykle. Ja to vôbec nepoznám. Uniesi nás pomoc. Tam je nejaká brána. Tu. Kde to máš? Trochu. Nejaké ticho. To je garáž? Si ma 10 metrov, budeme ty stáť? nevíš? ja vôbec neviem, mám ja Ty si tu utočila. Môžete si to opatrne obidve dať dole. No. Máte? Si mám vzadu. Teraz kúpim mojej mame bielu jednu a týka príjem. Vila to síce není, ale 130 metrov, v ktorých som náhľad dosť stačí. Tome. Mama, nemohla som ti to povedať. Vítaj doma. To je Tom. Už nečakala, čo? Dúfam, že sa tu bude dobre bývať. Spálňa až ako je šatní. Kilovú veci. Krásna, veľká, obrovská. Budeme hovoriť o umývačku. To budú decka. Jedna decka, dve decka. Fajnové. Krásne. Najviac je, že ty sa najviac tešíš na skrine. Lebo si nikdy nemala takú veľkú skriňu, že? A to, že ja neviem, kam idem, by som dobre vedela. O 4 mesiace som čakala na ten správny deň a keď si to povedať, to už možno odpustím. Ježiš, nejaké video, či sme zosúladené a úplne mi namotala hlavu. Balón. To sú... Hovorila som ti rovnaj, že keď ju budeš, aby som to... Moju mamu 4 mesiace